Každý by mal denne počúvať trocha hudby, prečítať nejakú báseň, pozrieť si pekný obraz a pokiaľ možno povedať niekoľko rozumných slov. Kde sa nachádzal a respektíve doteraz aj nachádza umelo vytvorený rybník. Keď pôjdete niekedy sa prejsť, teraz na to nie je vhodný čas, rybník tam doteraz je a v okolí je aj kaplnka. Tu vidíte, tu na obraze. Skladbu Rínok lásky, pripomínajúcu valčiky vo francúzskom romantickom štýle Valse Musette od Romana Bažinina, taktiež jedného ruského skladateľa, nám zahrá na akordeóne Maťo Púček. Pripomínam, že už sme sa dostali do hudby 20. storočia. Už spomínanú pieseň od Mikuláša Šnajdera Trnavského Keby som bol vtáčkom. Keby som bol vtáčkom, letel by som dnes, pozrieť sa, čo robí, pozrieť sa, čo robí, mamička moja. Pozrieť sa, čo robí.
Láciom a vznikol z toho experiment, ktorého ste sa vy stali účastníkmi. Na konci vám rozdám taký krátky dotazník a tam si teda preverím, či tento experiment bol úspešný alebo nie. Prečo si teda túto prednášku spojila zrovna aj s koncertom? Pretože si myslím, že ľudia sa viac učia hlavne z hlavy ľudia v súvislostiach. Ja som to spojila s tým, že teda navštevujem základnú umeleckú školu. No a tak som spojila to, čo mám rada, s tým, čo mám robiť teda, s tým odborným. No a myslím, že tým, že zapájame pozor do viacerých sfér a nie len do tých, čo počúvame, ale že vám zajímame, že sa tu niečo deje, že to bude aj tie vystúpenia tých ľudí, tak to v nás zanecháva taký silnejší dojem a lepšie to v nás, lepšie sa to v nás zachová a viac si zapamätáš. To si myslím, že tak rada budeme trvalejšie.